že aby si toto jednoducho ľudia uvedomili, že svojim naozaj úprimným konaním sám voči sebe, keď sme v súlade so sebou a vieme, že to vychádza z našej hĺbky, nášho vnútra a spojenie sa s tou našou dušou a s tým, že to túžime takto zažiť, tak to je to skutočné. A ísť vlastne za tým pocitom a za tou emóciou a ako keby sa nenechať odradiť tým filtrom, tou hlavou, hej? Lebo všade je nejaký ochranný štít, ale už takí, ktorí sa troška venujú tej energetike a s tebou napríklad si zažili tú kundalini aktiváciu, tak vedia, že vlastne možno niečo aj o tej ide šušumne, pingale, hej, o tých ďalších vlastne tých dráhach, ktoré reálne ako uzdravujú náš dých. A čo je v našom dýchu? V našom dýchu je voda, hej. Čiže zase vlastne tou vodou my posielame informácie ďalej do toho vzduchu. To, čo my vydýchneme, dýchajú iní ľudia, hej. A to sa zase transformuje v ich tele. A takisto všetko jednoducho sme jeden s druhým poprepájani.